Nie tak dávno sme odvysielali reportáž zo súťaže Zlatý žarnov 1997. Dnes sa vrátime k samotným začiatkom existovania tejto súťaže v speve detí populárnych piesní k jej prvému ročníku v roku 1994. Najprv spieval Karol Jonáš, víťaz alebo jeden z víťazov 0. ročníka, a potom už magistra Henrieta Belicová začala uvádzať jednotlivých súťažiacich. Dnes sa vám, rovnako ako pred 23 rokmi, predstavia súťažiaci, tí mladší, v prvých dvoch vekových kategóriách. Bude to kategória detí materských škôl a potom kategória vo veku od 6 do 10 rokov. O týždeň skompletizujeme udalosť o súťaž v kategórii od 11 do 14 rokov a uvidíme aj, ako celé podujatie nakoniec skončilo. Podvečer a vítam vás na prvom ročníku súťaže spevákov populárnej piesne o Zlatý žarnov 1994, ktorú nám otvoril vlaňajší víťaz prípravného ročníka Karol Jonáš. Mohli by sme teda začať prvou kategóriou najmenšími spevákmi a ako prvá prichádza zaspievať Lenka Trvalcová. Lenka, máš rada mandarinky? Mám. Aj pomaráče? A tie. No, Lenka nám dneska zaspiela pesničku o mandarinke, ktorá sa volá... Mandarinka, Darinka. Darinka, Lenka Trvalcová. Prišla s ďalším súťažiacim. Povedz nám, ako sa voláš? Paťko Karáč. Paťko, máš rád rozprávky? Mám. A ktorá sa ti tak najviac páči? O trpazlíku. O trpazlíkoch. A ktorý sa ti z tých trpazlíkov tak najviac páči? Ten najmenší. Ten najmenší. A ja viem o tom, že máte aj v škôlke nejakých trpazlíkov. Je to pravda? Áno. No oni prišli teraz za tebou, aby ťa povzbudili a zatancovali si s tebou, dobre? Oh,
Hrvalcová nám narobila tak trochu chuť na mandarinky. Viem, že máte radi všetci mandarinky alebo pomaranče. No ale my si teraz tú chuť ešte raz zopakujeme, pretože prichádza Veronika Kováčová. Veronika má tiež rada mandarinky a preto si zaspiela aj ona o tej darinke, mandarinke. Veronika, odkiaľ si prišla? Z Lehoty. Veronika je z Janovej Lehoty a zaspieva nám pieseň o darinke, mandarinke. Takže troch najmenších sme už počuli a teraz prichádza prvý súťažiaci z druhej kategórie, Miško Káčer. Miško, myslíš, že papagáje sa vedia naučiť rozprávať? Áno. A chcel by si takého papagája hovoriaceho aj ty? Áno. Chcel by si, tak Miško nám zaspieva o papagájovi, ktorý sa volá... Papagája Rata. Potleskom bolo trošku lepšie, takže ja by som si vás ešte raz vyskúšala, ako sa to tlieska. No, rozmýšľam, čím to asi je, že je to také slabé, ale to bude asi tým, že ste hladní. Mám pravdu? Od obeda ďaleko, večera ešte nebola, ale my tu pre vás niečo máme. Prichádza Lenka Varsová. Lenka, aké jedlo máš ty najradšej? Halušky. Halušky, predpokladám, že s brinzou. No, o haluškách nám bude Lenka spievať, ale vieš, odkiaľ sa berie tá brinza na tých haluškách? Liptová. Takže o liptovských haluškách spieva Lenka Varsová. Dobrú chuť. Chceli trošku oddychnúť, ale nie, my sa pozrieme do ďalekých krajín. Evka Holá prichádza na pódium. O ktorej ďalekej krajine, Evka, nám zaspievaš? Austrália.
A videla si už niekedy na vlastné oči Fulkana? Nie. A chcela by si ho vidieť? Áno. Tak to už nestačí, zajsť si do Austrálie. Evka a Austrália. Piesňou prichádza Lenka Kováčová. Lenka, rada sa díváš večer na hviezdy? Rada. A myslíš, že sa dajú spočítať? Nedajú. Nedajú, ale ty nám prezradíš niečo o tajomstve hviezd. Nech sa páči. Ročník Zlatého Žarnova sa uskutočnil 3. júna 1994. Bol vtedy ešte okres Žiar nad Hronom, regionálne kultúrne stredisko Žiar nad Hronom, dnešné Pohronské osvetové stredisko, Dom detí a mládeže Žarnovica, dnešné Centrum voľného času a Mestské kultúrne stredisko Žarnovica, dnešné Oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu. Na súťaž okresného charakteru dohliadala porota, ktorej predsedal profesor Belo Felix z Pedagogickej fakulty Univerzity Matia Bela v Banskej Bystrici. Prvá časť záznamu je venovaná predstaveniu súťažiacich v kategórii materských škôl a v kategórii od 6 do 10 rokov. Plnú polovicu súťažiacich tvorili mladí speváci zo Žarnovice. Určite vás bude zaujímať, ako dopadli a ako dopadli aj ich staršie kamarátky. Nezabudnite si preto pozrieť reláciu Vyblednuté časom aj o týždeň. Ak ste sa trochu zasnívali, tak teraz vás určite preberie ďalšia pieseň v podaní Mirky Karáčovej. Mirka, chodíš na karate? Nie. A chcela by si? No, chcela. A čo myslíš, kto sa vie byť lepšie, chlapci alebo dievčatá? Chlapci. A vy si to myslíte? Nie. Lebo dáma sa nemá byť. Thank you.
Ďalšou súťažiacou je Ľudská Balážová. Ľudská, odkiaľ si? Tu držím Andro. A ty budeš spievať o takom peknom zvieratku. Ako sa volá? Labuť. A poznáš aj nejakú rozprávku o labuti? Áno. Škaredé káčatko. Škaredé káčatko, keď sa zmenilo na krásnu labuť. Ľudská a labutienky. Zaspieva posledná speváčka druhej kategórie a volá sa Zdenka Cimrová. Zdenka, odkiaľ si? Hadrštáhnu. O mame spieva Zdenka Cimrová. Thank you.